roku 2012 Slovensko zabije závisť a zákernosť. Tu si žavil. Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss. Niektorí ma milujú, niektorí ma majú dosť. Nemajú radi, keď im ja poviem pravdu do papule. Nemajú radi ľudí, ktorí majú na toto gule. Prečo sa robíte, že ste všetci konzervatívni? Väčšina z vás je tak skazený a primitívny. Alkohol, drogy, fet, rasizmus, nenávisť, falošná späť tento svet. Typická vlastnosť Slovákov je ohovárať druhých. Majú komplexy, menej cennosti z úspechu druhých. Chcete ma súdiť, zrkadlo vám asi netreba. Pritom ste sa zabudli sami pozrieť na seba. Prečo ste